Prajem každému príjemné nedeľné popoludnie, sviatočné. Zase sme sa zišli, máme dnes technický webinár. Predtým, ako začnem prezentovať, by som vás poprosil do chatu, či je ma počuť, či je ma vidieť, či je všetko v poriadku, s hlasitosťou, či nemám dať hore, dole. Prosím, dajte mi vedieť. Zatiaľ vám dám taký ten malý dotazníček, ale nie tento, asi ten druhý, momentíček, na vyplnenie. Prosím vás, rýchlo mi ho vyplňte. Dneska možno bude vyzerať trošku zvláštne, nakoľko som si zabudol komplet všetky doklady u mamky, boli sme ju dnes pozrieť a požičal som si tieto okuliare od manželkynej mamky, takže možno budem pôsobiť takým čudným dojmom. No, ale máme tu ešte dnes krásne počasie, svieti nám slniečko tu v Salibách. Ja sa chcem ospravedlniť hneď na začiatok, že sme o hodinu neskôr, asi sme proste si nevšimli tú vec, že sa posúvali hodiny dopredu. Na samozrejme systém Minneapolis posiela tie linky a otvára program tak, ako bol nastavený. Pre ďalšie dni, keď sa budú robiť webináre, to znamená útorok a štvrtok, ja sa pokúsim, aby sme už mali nastavené hodiny tak, aby sme tie webináre cez týždeň začínali o 19. hodine, tak ako sme zvyknutí, a v nedeľu o 17. Tie okuliárne sú OK. Ďakujem pekne, Luboško. Vidím trošku tak mlisto cez ne, ale dúfam, že všetko prebehne v poriadku. Aký ste mali týždeň? Ja som mal taký celkom zaujímavý týždeň. Veľa som komunikoval s vami, so skupinou, s jednou, s druhou, s tretou skupinou a aj proste s ostatnými ľuďmi. Veľa som cestoval celý týždeň, ale myslím si, že už sa trošku ustalujeme, už ten systém a aj všetko okolo Skyway Capitalu začína bežať. V závere webinára vám ešte pripomeniem tú akciu Minsk, aké sú tam podmienky účasti, čo treba splniť, ako je potrebné pripraviť sa a tak ďalej. Pozrieme si samozrejme zase opäť marketing. No a myslím si, že aj môžem už zatvoriť tento náš maličký dotazníček. Sú to ľudia, ktorí sú prvýkrát, zvlášť ich vítam na tomto webinári. Tak krátko o mne, moje meno je František Solár, som reprezentantom spoločnosti Skyway Capital pre Slovensko a Česko. Vítam srdečne, veľmi srdečne, samozrejme v prvom rade tých nováčikov, ktorí sú dnes prvýkrát a ako to už zo zvyklosti, samozrejme každého jedného, kto sa dnes pripojil na webinár. Naozaj vám pekne ďakujem, nakoľko dneska vieme, že je veľký sviatok, sviatočná veľkonočná nedeľa a napriek tomu, že ste si našli ten čas, tú hodinku, venovať mi pozornosť, ešte raz ďaka. Čiže stopnem tento maličký prieskum, zatvoríme a ideme na prezentáciu. Ako už obvykle hovoríme o tom, že možnosti so spoločnosťou Skyway samozrejme neprichádzajú každý deň. To si už možno väčšina z vás si uvedomila, aká je to spoločnosť, akej príležitosti sa môžeme zúčastniť. A ja si myslím, že ten nápis tu na tomto prvom slade naozaj hovorí pravdu, že takéto možnosti prichádzajú jedenkrát za 100 rokov. Čiže je potrebné sa ju chopiť tejto šance a využiť túto možnosť. Aj samozrejme v prvom rade pre seba, ale trošku myslieť aj do tej budúcnosti na naše deti a na našich vnukov. O čom dnes bude reč? Povieme si veľmi krátko
o historii projektu Skyway. Ta historie nie je dlhá, ale je veľmi, veľmi zaujímavá. A samozrejme, keď stretnete nových ľudí, stretnete sa s priateľmi, so známymi, povedzte im aj trošku tú históriu, nakoľko naozaj takéto spoločnosti ako Skyway majú veľakrát veľmi zaujímavú históriu a tá história je zaujímavá a je v tomto prípade. Samozrejme, bude reč aj o výhodách využitia technológie spoločnosti Skyway, akú hodnotu vám prináša táto spoločnosť, aké sú také plány do blízkej budúcnosti. Vieme, že tento projekt bol vyhlásený národným projektom Ruska, Ruskej federácie pre 21. storočie. Povieme si, ako sa k tomuto projektu, k tejto spoločnosti stavia vláda v Rusku. No a samozrejme, je to na vás. Koľkým ľuďom povieť o tomto projekte? Ja by som hneď na začiatok také maličké odporúčanie, povedzte to čo najviac vašim známym, blízkym, kamarátom a tak ďalej, nakoľko vieme dobre, my to už vieme teraz, že sme na správnej lodi, že sme u správnej spoločnosti a vieme aj, aké výhody na základe spolupráce môžeme získať. Samozrejme, na konci webinára, pokiaľ budú otázky, rád vám ich zodpoviem. Čiže poďme sa pozrieť trošku na reprezentantov spoločnosti Skyway Capital. Samozrejme, to sú ľudia priamo okolo pána Junického. Pán Anatolievič Sergej Sibiriakov je veľmi blízky spolupracovník, poradca pána Junického. Pracuje s ním 16 rokov. Je to vedúci katedry makroekonomických prognóz Národného inštitútu v Rusku, je to vysoká škola riadenia. Tento týždeň som videl veľmi zaujímavý webinár od pána Sibiriakova, kde vysvetloval, ako ďaleko sú vo výskume v aerodynamike. Nakoľko základom úspechu spoločnosti Skyway je práve to vyriešenie problémov a využitie tej aerodynamiky v tejto spoločnosti. Možno keď sa dostanem tým technickým veciam, v krátkosti poviem, čo som pochopil z toho webinára. A pokiaľ by bol medzi vami šikovný človek, ktorý je, nemusí byť priamo ITčkár, ale rozumie, ako natitulkovať videá, tak nech sa mi prihlási do chatu, nech si tam dá osobné údaje, napríklad len mailovú adresu alebo skypovú adresu. Rád sa s ním spojím a mohli by sme rozvinúť takú spoluprácu, aby sme tie videá mali možnosť si vypočuť alebo aspoň prečítať v slovenčine alebo v češtine. Pán Sibiriakov je činný poradca Ruskej federácie 3. triedy. Čo to znamená? Znamená, že má kvalifikáciu robiť poradcu pre ministrov, dokonca aj pre prezidenta Ruskej federácie. Je to expert pre globálny rozvoj, makroekonomické prognózy, ako som už hovoril, poradca spoločnosti, priamy poradca pána Junického a naozaj tá spolupráca sa vinie už nejakých 16 rokov. Je to jeden z prvých akcionárov medzinárodnej spoločnosti skupiny Skyway. Pán Vladimirovič Alexej Suchotajev je tiež jeden z čelných predstaviteľov spoločnosti Skyway Capital. Veľmi často s ním komunikujem. Je to veľmi ochotný človek. Samozrejme, je to tiež prvý z akcionárov. Predstavte si, že on tak veril tej technológii, že už za investoval do spoločnosti, respektíve prispel do spoločnosti už v roku 2004, keď ešte nebolo nič. Ani ako technopark, ani tieto, tá trebárs štvrtá fáza vývoja v spoločnosti. A naozaj je to človek, ktorý má veľmi veľký prehľad, má vlastnú podnikateľskú činnosť, a samozrejme je to skúsený človek, s ktorým sa rád radím, lebo naozaj na väčšinu otázok má aj odpovede pre mňa.
Čo to vlastne Skyway a Transnet je? Ako Skyway, to sú už veľa ľudí vie predstaviť, ale Transnet, ako hovorí to spojené slovo trans, čiže to je nejaký prenos informácií, a net to je sieť. Čiže kľudne môžeme povedať, že je to niečo podobné ako tá informačná sieť internet. Transnet sieť sa bude využívať samozrejme vo všetkých systémoch spoločnosti Skyway, čiže v technológiách na prenos informácií. Základom prenosu tej informačnej, alebo základom tej informačnej siete je samozrejme kremiková technológia a s kľudným svedomím môžeme povedať, že technológia Skyway je budúci svetový dopravný systém. Je to energetický systém, energeticky úsporný a spolu s komunikačnou sieťou Transnet sú založené na strunových technológiách pána Junického. Lebo ako som už aj minule spomínal, tá strunová technológia, to sa len netýka tých kolajníc, že sú tam tie struny proste sklbené s tým, s tou svorkovnicou a že to zabezpečuje napríklad to, že tie kolajnice nemajú rozťažnosť, zabezpečuje pevnosť tých kolajnic, nakoľko celá tá vnútorná časť kolajnic je potom vyslaná so špeciálnou betónovou zmesou. Hovorili som o bezpečnostných systémoch, kde sa využíva tá strunová technológia, o aktívnej bezpečnosti. A samozrejme aj prenos tých informácií pomocou siete Transnet sú založené na patentoch pána Junického na strunových technológiách. Samozrejme, že môžem uvažovať vo viacerých rovinách, ale dnes každý prakticky vie, že predávanie informácií dneska sa dá veľmi rýchlo. Informácie sa padajú predať za sekundu. Peniaze tiež môžeme previesť za veľmi krátky čas. Niekedy s poplatkom samozrejme, niekedy bez poplatku. Za minútu sa dá povedať. Ale preprava ľudí, nákladu, materiálov, to trvá hodiny, niekedy dni a niekedy aj dlhšie. Čiže naozaj, keď chápeme tie dopravné systémy spoločnosti Skyway ako celok, tak je to v tej svojej variabilite, je to naozaj ten chýbajúci článok v oblasti budúcej svetovej logistiky. A vieme dobre, že tá logistika v každej krajine, tá doprava, je to taká tepna, ktorou prúdí krv, proste, ktorá zásobuje. Keď prestane fungovať efektívne doprava, tak ľudia majú problém so zásobovaním, neviem, potravín, s pitnou vodou a so všetkým možným, s nerastnými surovinami. Čiže preto, keď porovnávame systém dopravný spoločnosti Skyway, ja neviem, s inými potenciálnymi systémami, ktoré relatívne môžu prichádzať do úvahy, a teraz nemyslím len ten hyperloop a tak ďalej, žiadna spoločnosť nemá zvládnutú tú komplexnosť, tú variabilitu v doprave, osobnú dopravu, nákladnú dopravu a proste tie rôzne výletnú dopravu, turistickú dopravu a tak ďalej. Jedine spoločnosť Skyway. Pripomeňme si veľmi krátko tých 5 technologických etáp, čo predchádzali k tej šiestej technologickej etape, lebo naozaj systém spoločnosti Skyway je šiestou etapou a verte mi, táto šiesta etapa má veľkú budúcnosť, nakoľko dobre vieme, ako tá naša planéta vyzerá, dobre vieme, ako sa schúšťuje doprava, koľko nehôd je, koľko ľudských životov vyhasne na základe toho, že naozaj tie dopravné nehody sú na našich cestách. Čiže tá taká prvá technologická etapa, keď sa už začala využívať, tak cieľenie doprava, samozrejme to boli manufaktúry, textilné závody v Anglicku, no a bolo treba tie závody zásobovať a zásobovanie sa robilo konskými povozmi. Bola to veľmi ekologická, ale veľmi pomalá doprava.
Potom se objavil prvý pádný stroj, samozřejmě ta doprava, rychlost té dopravy se zvýšila, budovali se, alebo vyrobili se prvé pádné lokomotivy, prvé párníky, které spojili vlastně to dopravou kontinenty a tě materiály, výrobky se začaly prevážet aj cez oceán. No a potom prišlo k objavu elektriny, telegrafu, začala ta modernější éra. No a po té třetí etapě, té technologické etapě, se zaradil na čtvrtý stupeň vynález spalovacího motora. V tom čase nějak aj rádio se vynašlo, že to bylo prechod 19. 20. storočie. No a vidíme, kam jsme dospěli s tímto vynálezom. Ako myslím vynálezom spalovacího motora, stačilo nám 100 rokov, aby jsme devastovali tuto našu krásnou planetu. A ti odborníci, kteří se zaoberají životným prostředím, ekologiou a všeobecnou teoriou, ako ľudstvo napreduje a čo ľudstvo čaká v budúcnosti, hovoria, že ešte 20 rokov a pokiaľ sa neurobí niečo prevratné, nezavedie sa nejaká naozaj prevratná technológia v doprave, tak máme ešte 20 rokov. A po tých 20 rokoch naozaj budeme mať veľké, veľké problémy. Prečo by tá prevratná technológia nemohla byť systém spoločnosti Skyway? No a tá piatá etapa bola ten prvý prenos, paketový prenos dát s protokolom, čiže príchod internetu. Vďaka tomu sa dnes môžeme vidieť, môžeme počuť aj na tomto webinári. No a proste tá šiesta etapa, tá následná, nakoľko, viete, ja nehovorím, že nebudú prekážky v zavedení tohto systému. Lebo samozrejme sú tam rôzne skupiny s rôznymi záujmami. Verte mi, že pri zavádzaní systému Skyway naozaj to ovplyvní jednak leteckú dopravu, železničnú dopravu, automobilovú dopravu. No nehovorím o tom, že sú tu plány na ušetrenie triliónov dolárov a strašne veľa, niekoľko miliárd kubických metrov ropy v priebehu 10-15 rokov. A samozrejme, že niektorým podnikateľom, niektorým skupinám, niektorým odvetviam sa to páčiť nebude. Ale ako som už hovoril, vývoj nezastaví, že ten vývoj ide stále dopredu. Tu sú zdôraznené také fázy rozvoja týchto jednotlivých etáp. Každá tá fáza mala nejaký taký začiatočný vývoj, to bola tá embryová fáza, potom fáza rozmachu, no a potom tá fáza zrelosti, to je to červenou. Všimnite si, že každá jedna technologická etapa od začiatku zavedenia až po tej fázi zrelosti, keď sa to už ujalo, keď sa to už vlastne už sa to ustálilo, už sa to zaviedlo, naozaj prešlo niekoľko desiatok rokov. Preto aj pán Junický hovorí, že je potrebné pozrieť sa aj týmito očami, lebo on začínal na tomto projekte systému Skyway pracovať od 70. rokov, od roku 1977, a momentálne máme rok 2016, čiže viac ako 30 rokov, pomaly 40, či je to dlhá doba alebo krátka. Pokiaľ sa pozrieme na to takými sedliackými očami, pokiaľ sa začala písať éra lietania, tie prvé lietadla na prelome storočí, koľko trvala tá doba, kým sa vyvinul Boeing? 70 rokov, 80 rokov. Čiže a vývoj spoločnosti Skyway napredoval takým tempom, že tieto unibusy, ktoré sú momentálne už v dispozícii, unibajky, unibusy a celý ten systém, to už je štvrtá generácia. Čiže nie je nejaká prvá, ktorá nie je celkom funkčná. Štvrtá generácia.
Preto som hovoril, že táto šiesta technologická etapa naozaj ovplyvní vývoj dopravy na celom svete. Predstavte si budovanie týchto ekologických miest, ekologických mestečiek. To budú mestečka o rozlohe zhruba kilometr krát kilometr pozdĺž týchto tratí spoločnosti Skyway. Je to naozaj nová éra siete Transnet. Využívajú sa nové energie, nové materiály. No a samozrejme, že týmto je spojený aj nový ekonomický vývoj sveta. To nie je náhoda, že práve tento čas sa s tým prichádza. Všimnite si, že také viacero systémy nejak sa objavili. Že? A ja som len rád, lebo pokiaľ je z čoho vybrať, pokiaľ je čo zrovnávať, ja už teraz myslím, koľko bude stáť proste postaviť alebo proste zaviesť niektoré z týchto systémov, stavebné náklady, ako sú prepočítané prevádzkové náklady. No a potom samozrejme tam bude súťaž medzi týmito systémami, a ktorý bude lacnejší, bezpečnejší, ekologickejší, neviem, na tie ostatné systémy, ako sú prepočítané ceny dopravy, no tak ktorý systém bude viacej vyhovovať, ten sa bude vo svete rozširovať. Preto ja nemám obavy, lebo niekedy dostávam otázku od ľudí, no a čo keď tie akcie nepôjdu hore na tej burze? Od čo závisí rast akcií? No rast akcií závisí, či o ten, ktorý projekt, o ten, ktorý produkt, o tú, ktorú službu, či je záujem, alebo nie. Pokiaľ je záujem, ľudia to spotrebovávajú, ľudia to chcú, tak aj spoločnosť rastie, investuje. Tým pádom, pokiaľ je na burze, tak rastú aj akcie tej spoločnosti. Veľmi jednoduchá odpoveď. Koniec koncov čas to ukáže. V tej krátkej histórii netreba zabudnúť aj povedať niečo veľmi dôležité. Vieme, že v tlači, ja som minulý týždeň v televízore videl alebo počúval správu ohľadne toho systému Hyperloop. Pozrite sa na ten obrázok vľavo dole, v rohu. Pán Junický v 70. rokoch dokázal neefektívnosť tohto systému. V 70. rokoch, nakoľko už v tých časoch boli v Sovietskom sveze rozpracované plány na takýto systém, a on tie ekonomické prepočty, hlavne čo sa týka ohľadne aerodynamiky a iných vplyvov, vyvrátil, že tento systém sa nedá bezpečne využívať. A samozrejme od toho času, od roku 77, začal pracovať na úplne novom koncepte, a ten koncept je práve ten systém spoločnosti Skyway. Už v rokoch 2000, 2001, 2002, začiatkom roku 2000, proste začali testovať týmto systémom spoločnosti Skyway automobil ZIL. Tí, ktorí viete, je to celkom ťažké auto, myslím, má okolo 20 tón. A tento automobil ZIL už s prispôsobenými kolesami, s prispôsobenými systémami sa testoval pri Moskve, v mestečku Jezera. To boli testy, ktoré trvali samozrejme viacej rokov, od roku 2001-2009. No a veľa ľudí s týmito testami bola nadšený. Ako námestník ministra dopravy Andrej Borisovič, dokonca niektorí vrchní predstavitelia ako guvernér Krasnojarského kraja, pán Lebeď, aj financovali tento projekt. Podobne guvernér Moskovskej oblasti Gromov, lebo to bolo niečo nové a verili, že sa to dá uplatniť do praxe. Lenže prišiel rok 2009
a systém spoločnosti Skyway bol oficiálne predstavený na zasadnutí štátnej rady Ruska za prítomnosti vtedajšieho prezidenta Ruskej federácie a prislúbená podpora tomuto projektu, len žiaľ asi týždeň, dva po skončení tohto zasadnutia štátnej rady Ruska k inováciám v doprave bol tento polygón v jezerách zničený a odviezol sa, doteraz sa nevie, na čí príkaz a kto ho odviezol. Ten prezident tedajší bol samozrejme Medvedev a po prvotnom prísľube podpory sa stala takáto vec. Potom proste pán Junický hľadal možnosti, kde takýto nový polygón vybudovať. Neúspel v Litve. Tam bola pripravená veškerá dokumentácia na podpis, na pridelenie pozemku, respektíve na odkúpenie pozemku, kde by sa bol takýto polygón vybudoval. Pri tých najvrchnejších jednaniach proste sa to zamietlo. Potom hľadal možnosti v Bielorusku, no a prezident Lukašenko mu vyšiel v ústrety a nedaleko Minska, mestečku Mariinna Gorka, sa začalo budovať na 35 hektárovom pozemku takýto polygón, poznáme ho pod názvom Ekotechnopark, ktorý budeme mať možnosť navštíviť už budúci mesiac v apríli. Čiže to je celá história. Samozrejme, že vtedy bola iná situácia. Pán Junický potreboval samozrejme investície na dokončenie tohto projektu a v úvodzovkách hovorím, že išiel s prosíkom, dá sa to tak povedať, na to zasadnutie, na to ministerstvo, respektíve na vládu Ruskej federácie, no a nejak tá podpora od vlády Ruskej federácie nebola priznaná. No a potom v roku 2013 kvôli tomuto sa začala tá éra toho crowd investmentu, to kolektívneho investovania. Proste on, keď nechcel, aby jeho projekt, ktorému sa venoval už vtedy vyše 30 rokov, aby ho financovali oligarchovia, aby tento projekt financovali rôzne finančné skupiny, ktoré by určite postupom čase chceli mať nejaké rozhodujúce slovo. No tak a nechcel sa zadlžiť, aby to financovali banky. Tak ostala jediná možnosť začať tie investície a podporiť tento projekt formou kolektívneho investovania. A možno viete, možno nie, že medzinárodné zákony prikazujú takýmto spoločnostiam určité veci, ktoré musia splniť. To znamená, musia ročne minimálne dvakrát robiť audit. Kde tie peniaze použili, musí to byť podpísané vrchným auditorom a musí to byť zverejniteľné na prístupnom mieste na internete. A tieto dokumenty všetky môžeme nájsť na stránke pána Junického, čiže môžete si to pozrieť. Musí byť stanovená štruktúra spoločnosti. Prosím vás, pri takejto forme investovania, formou kolektívneho investovania, sa nevyžaduje dozorujúca banka. Preto práve respektíve banka, ktorá kontroluje alebo poisťuje takúto dozorovaciu banku. Prečo? Preto zo zákona, to sú medzinárodné právne veci, vyplýva, že takáto spoločnosť musí minimálne dvakrát do roka robiť audit a jednoznačne oboznamovať s výsledkom tohto auditu tých drobných investorov. Čiže preto to kolektívne investovanie. A pán Junický sa rozhodol, lebo on je 51% vlastníkom všetkých podielov spoločnosti. 30% akcií začalo sa v tom roku 2013 dať k dispozícii
do toho crowd investmentu, do kolektívneho investovania pre drobných investorov. 19% akcií bude k dispozícii spoločnosťam, ktoré sa pripoja k spoločnosti Skyway po certifikačnom procese. Pokiaľ by si tieto spoločnosti chceli do budúcna zvýšiť svoj podiel, no tak budú musieť urobiť jednu vec, dať ponuku tým drobným na odkúpenie ich akcií, ich podielov. No a bude závisieť od toho, aká tá ponuka bude. Každý podľa vlastného svedomia a vedomia, či pristúpi predať časť svojich akcií, alebo si samozrejme časť tých svojich akcií nechá na vyplatenie formou dividend. Čiže to bola tá prvá fáza. No a vieme dobre, že z tej Ruskej federácie to kolektívne investovanie sa pomaličky dostávalo aj do iných kútov, čiže do Európy. Ja vám môžem povedať podľa tých posledných informácií, že to je veľmi populárne v Spojených štátoch a v Kanade. Nakoľko veľa takýchto spoločností, ktoré začínali s veľkými projektami, využilo nie práve túto formu kolektívneho investovania, ale tú formu investovania od finančných skupín. Oni potrebovali tiež peniaze na výskum, na rozvoj predtým, ako sa dostali trebárs na burzu. Samozrejme, že jednoduchší spôsob je dostať naraz veľa peňazí a byť si istý, že to pokrie náklady na výskum, na vývoj, na finalizáciu toho projektu alebo produktu. To je ten rozdiel, prosím vás. Toto vysvetľujte aj novým ľuďom. Je to trošku obrátený model, ale samozrejme je zabezpečené aj to, že nemôže tam do budúcna vzniknúť situácia, že by nejaká finančná skupina, nejakí proste ľudia, ktorí by vstúpili s veľkými investíciami do spoločnosti, by niekedy v budúcnosti mohli prevziať spoločnosť a diktovať podmienky. A v tom si môžeme byť istí, že naozaj tak, ako to pán Julický vymyslel, je to veľmi efektívne a dobré aj pre nás do tej budúcnosti. Čiže kam tá spoločnosť Skyway smeruje, máme tu možnosť vidieť, že vlastne tú celú komplexnosť, že je tam pripravený proste systém pre mestskú hromadnú dopravu, kde tie prínosy sú, ja si myslím, že nevyčísliteľné. Že naozaj, keď sa takýto systém implementuje v niektorých mestách ako mestská hromadná doprava, tak to mesto si vydýchne, nebudú proste zápchy, nebudú dopravné nehody, nebudú sa toľko proste znehodnocovať cesty, nebude potrebné toľko minút na údržbu. A čo je veľmi dôležité, ako som hovoril, prakticky nehotovosť je nulová. Všetky tieto systémy samozrejme sú bezpečné. Ja vám premietnem video, ako je zabezpečený tento systém proti vandalizmu. Štefan mi volá, ešte by som sa spýtal, je ma počuť? Áno, je ma počuť. Dobre. No, ten druhý systém, alebo druhý spôsob je nákladná doprava. Samozrejme výhody, využiteľná či v púšti, využívaná v takých rozmočených terénoch. Môže to prejsť cez kopce, cez proste skalnaté územia a tak ďalej. Na vysokorýchlostná doprava, tá bude spájať mesta, bude spájať kontinenty, tam tá rýchlosť tej vysokorýchlostnej doprave samozrejme okolo 500 km za hodinu. A tu potom sa treba trošku pristaviť, že prečo sa dá dosiahnuť takáto vysoká rýchlosť. Prečo v bežnej cestnej premávke osobné autá nemôžu ísť rýchlejšie
plus minus okolo 400 km za hodinu. Práve to pán Sibiriako vysvetloval formou tej aerodynamiky, že aerodynamika je kľúčom zvládnuť aerodynamiku a zvládnuť tie zákony, ktoré s tým súvisia, to je alfa omega. A pán Sibiriakov nás ubezpečoval, ako som sledoval ten webinár, že toto nemá zvládnuté nikto lepšie ako výskumníci v Rusku. A doslova do písmena povedal, že všetky tieto aspekty, všetky najmodernejšie poznatky sú implementované do systému dopravy spoločnosti Skyway. Prečo osobné auto nemôže ísť 500 km rýchlosťou? Lebo ten potlak pod tým autom by to auto vymrštilo hore. A oni práve tými svojimi výpočtami, tými testami, ktoré prevádzali v tých aerodynamických tuneloch 20 rokov, dospeli naozaj k takým výsledkom, že tieto koeficienty v tejto aerodynamiky sú nižšie ako hociaké, ako koeficient hociakého športového automobilu. Samozrejme, niečím budú musieť začať. Myslím, tá skupina Skyway po stránke biznisu na práve ako strategický bod vstupu na trh zvolili unibajky, ktoré sú, ako už tu nadpis hovorí, taká ľahká športová vyhliadková jazda. Taký unibike bude vážiť zhruba 300 kg. Typové označenie je U4 610. No a budú sa vyrábať v takých sériách pre jednu osobu až pre 14 osôb. Čiže podľa toho, do akého terénu sa budú používať, môže byť tá variabilita rôzna. Samozrejme, že bude sa v nich dať treba sa aj zacvičiť, zapedálovať ako na bicykli, alebo také pohyby robiť, ako keď vestujete, budete si môcť nastaviť na displeji za zaťaženie a budete si môcť, popri tom, že si pozriete, neviem, krásu prírody okolo, alebo nejaké zaujímavé budovy v mestách, tak budete si môcť aj zacvičiť, urobiť niečo pre svoje zdravie. A tu máme práve ten systém trošku popísaný. Ja ho nebudem veľmi dlho popisovať. Máme tu vidieť tú kolejnicu, ktorá je vlastne tiež predmetom patentu pána Junického. Tam máte možnosť vidieť vľavo prierez tou kolejnicou, kde vidíte tie struny, tie oceľové struny, kde sú tak zviazané dokopy s tou svorkovnicou a okolo vidíte tú špeciálnu betónovú zmes. To je vlastne ten patent a pán Junický to vyriešil excelentným spôsobom a toto spôsobuje tuhosť tej kolejnic. Toto spôsobuje to, že tie kolejnice nemajú rozťažnosť. Môžu sa budovať extrémne horúcom počasí, môžu sa budovať extrémne studených oblastiach Sibíry, tá kolejnica ostane pevná, neporušená, rovná a nebude sa rozťahovať alebo skracovať. Preto najlepším riešením pre prenos toho otáčavého pohybu na týchto kolejniciach je oceľové koleso. A predstavte si, že práve toto znižuje dokonca trenie medzi tými oceľovými kolesami na tých unibajkoch a touto kolejnicou, chcem povedať, že na nulu. Ale ten koeficient trenia je veľmi, veľmi nízky. A preto nie sú ani hlučné tieto systémy, čo je samozrejme veľká, veľká výhoda. Tie výhody tohto systému alebo týchto systémov, tých výhod je veľmi veľa. Ja sa zameriam na niektoré a toto prosím vás tiež zdôrazňujte, keď budete prezentovať túto prezentáciu alebo tú prezentáciu, ktorá sa týka príležitosti. Je tam samozrejme sociálnosť, predpokladaná nízka cena dopravy.
Momentálne sú prepočítané náklady na 8 dolárov na jednu hodinu jazdy. Čo to znamená v praxi? Napríklad v Prahe si sadnete na unibus, ktorý ide rýchlosťou 500 km za hodinu. Za hodinu vystúpite vo Vysokých Tatrách, treba v Poprade na stanici a zaplatíte 8 dolárov. Vystúpite čerstvý, odpočinutý, nakoľko tam bude komfort. Budete sa môcť samozrejme napojiť na transnet alebo na internet, pozerať televízor, počúvať hudbu. Čiže tento systém sa bude budovať nie pre tých ľudí, ktorí si... Lebo teraz veľa ľudí sa nemôže dovoliť lietať lietadlom. Lebo letenky nie sú lacné. Radšej idú autobusmi na dovolenky, vlakom, osobnými autami. Ale tu, pokiaľ sa vybuduje sieť v Európe, lebo tá hlavná trasa v Európe povedie z Barcelóny cez Berlín s pripojením na Londýn do Moskvy a neskôr sa to dostavia až do Tokia. A potom tie národné projekty, tie národné trasy sa budú pripájať na túto hlavnú trasu. Čiže naozaj každý si bude môcť dovoliť cestovať týmto systémom. Ďalej je tam tá bezpečnosť, ako som už hovoril. Odvrátenie invalidity. Nebudú ľudia umierať z dôvodu dopravných nehôd. Zvieratá nebudú umierať. Koľko zvierat sa zabije, keď prebehnú cez kolejnice a tak ďalej? Veľmi veľa. Komfort, čo som už spomínal, bez prestupov doprava. Bude problém, že budete niekde mať prácu, taký dobrý job 500 km od vášho domova, sa tam dostanete za jednu hodinu. Dlhovekosť. Tieto systémy sa budujú na 100 rokov. A môžem vám zodpovedne povedať už podľa tých informácií, ktoré máme teraz, že sú to skoro bezúdržbové systémy. Takže tých výhod je naozaj ekologičnosť. Predstavte si, že na pohon použitá solárna energia, použité vlastné batérie na uskladnenie elektrickej energie. A ja som sa dozvedel aj z tej prezentácie pána Sibiriakova nové fakty, že sa použije 100 gram paliva ekologického, 100 gram ekologického paliva na 100 km a na jedno cestujúceho. Súčasne lietadla spália 6 až 8 litrov kerazínu na 100 km. Porovnajte si 6 tisíc alebo 8 tisíc gramov ku 100 gramov. 100 gramov paliva. Aký to bude mať prínos ekonomický? Koľko sa ušetrí ďalších surovín? To už hovorím o tej ďalšej výhode. Šporivosť, úspora surovín, energie. Nebude potrebné zdemolovať hektáre a hektáre úrodnej pôdy, aby sa vybudovala diaľnica. Zapustia sa len piliere, systém sa vyvedie do druhého stupňa, hore na úroveň 7, 10, 15 metrov podľa terénu. A pod tým môžu chodiť normálne kombajny, keď bude žatva, alebo traktory, keď budú orať. Tá zem sa môže obrábať. Inovatívnosť. Ako som už hovoril, neexistuje konkurencia momentálne na trhu súčasnej ére. Naozaj nie. Hovoril som niečo o tom koeficienti, o tom koeficiente aerodynamického odporu, tam nejaké Bugatti, je lepšie ako u najmodernejšieho športového automobilu. Pán Junický hovoril, že ten chvost na konci, oni ho pomenovali, že delfíni chvost na konci tých unibusov, to nie je len pre parádu. Proste práve tieto cielené úpravy z hľadiska aerodynamiky vyriešili to, že tieto unibusy sadnú na tie kolajnice a nebude tam možnosť, aby sa tej pôsobením tej stlakovej sile proste ten unibus
odletěl, že? A hovoril velmi veľa o tej aerodynamiky, že to je alfa omega. A porovnal to aj prostě s tým systémom Hyperloop, že toto zvládnuté určitě nemají. Lebo takéto výsledky, jako oni nikto ještě vo světě nedosiahol. Proto jsou velmi istí týmto systémom a jsou si istí, že naozaj ta certifikácia dopadne velmi dobře. Ak už jsem hovoril o tej úspore, to si každý může z vás vypočítať, keď to porovnáte třeba s tou leteckou dopravou, lebo je to v určitom slova zmysle alternatíva pre leteckou dopravu, hlavně v podímaní Evropy. Určitě. Čiže pokiaľ sa použijú naozaj tie najmodernejšie materiály, tak keď to všetko, tie výhody sklbíme dokopy, tak naozaj by sme tu mohli sedieť veľmi dlho, kým by sme sa dostali na koniec toho zoznamu výhod. Momentálna situácia, budovanie ekotechnoparku. Čiže práve na to teraz sa sústreduje celá pozornosť spoločnosti Skyway, aby sa vybudoval čas, aby sa tam nainštalovala technológia, nakoľko tu sa budú certifikovať všetky 4 systémy, tá nákladná doprava, tam vidíte to S-ko vľavo v tom obrázku na tej ľavej strane, mestská doprava, vysokorýchlostná doprava na úseku takých 15 km dlhom, aj tie unibajky. No a samozrejme, toto budeme môcť vidieť na vlastné oči budúci mesiac 23. apríla, keď sa zúčastníme výsadby stromov. Ak ste si všimli, minule som premietal to video, ako sa stavia tento ekotechnopark, a teraz vidíte tam tie modré jazierka v strede, už dokonca tie jamy už sú tam. Takže naozaj, ja som 100% si istý, ten ekotechnopark, keď sa dokončí, bude presne takto vyzerať, ako to ukazuje tento obrázok. Vrátim sa trošku k tej certifikácii. Samozrejme, ten certifikačný proces už v spoločnostiach Skyway začal. Ja som mu spomínal, že asi pred 3 týždňami ukončili tú jednu fázu certifikácie, zavedenie systému ISO 9001, čiže certifikácia systému kvality. Momentálne prebieha certifikácia systému Environment 14001, ktorá je medzinárodná certifikácia. Samozrejme, musí tam byť stanovená štruktúra, certifikácia dokumentov, postupov. Čiže táto fáza už ide. A certifikácia toho samotného dopravného systému, tá sa bude robiť už ako čerešnička na torte v tom októbri v tomto roku. Čiže to nie je len taký, ja neviem, že za mesiac to všetko certifikujú a bude to OK. Ako som už hovoril, ten certifikačný proces, ja som robil medzinárodného auditora a certifikoval som niekoľko spoločností, či tu na Slovensku, alebo aj v zahraničí. A viem, že ten proces, kým sa pripravilo všetko na tú finálnu certifikáciu, trval niekedy rok, niekedy aj rok a pol. Čiže to si nemyslíte, že len tam sa to namontuje a teraz tam dôjde nejaká komisia a bude to za ten mesiac certifikovať a potom to bude OK. Tá certifikácia už prebieha samozrejme hodne, hodne času aj pred týmto. A práve preto, že sme sa stali podporovateľmi spoločnosti Skyway a tie naše investície sú práve využívané na to, aby tento ekotechnopark sa naozaj včas postavil, aby sa tam nainštalovala tá technológia, aby ten certifikačný proces mohol byť dokončený. Premietnem vám teraz video, kde môžete vidieť tú string ochranu
Je to, myslím, video, ktoré som primietal aj minule, ale nakoľko tu máme nových ľudí, tak by som bol rád, keby ho videli. Je to aj s tým Jurským parkom a pokiaľ niečo budete rozumieť, lebo je to v ruštine, tak vám ho po primietnutí okomentujem. Здравствуйте, с вами Михаил Кириченко. Вы смотрите выпуск новостей международной группы компании Skyway. Согласно данному обещанию, мы держим вас в курсе всех ключевых событий, происходящих в жизни нашей организации. И мы никак не могли пройти мимо такого поистине уникального изобретения наших инженеров, конструкторов и изобретателей, как интеллектуальное струнное ограждение, которое уже практически готово и устанавливается в данный момент в экотехнопарке Skyway. Оно является одним из ярчайших свидетельств инновационности технологий, которые предлагает проект Skyway, и которые должны изменить в качественно лучшую сторону наше будущее. Испокон веков люди строили сооружения, служащие для защиты и обозначения границы той или иной территории. Первыми защитными сооружениями стали рвы, заполненные водой, препятствия из естественных насаждений, например, живая изгородь, и заборы. Подобные артефакты имели также название городьба, изгородь, огорожа, ограда, палисад, плетень, стена, тын, чистокол и так далее. Они были глухие или сплошные и с просветами. Вот, собственно, и все основные принципиальные различия. Сначала это были примитивные конструкции из подручных природных материалов, в основном из дерева и камня. В дальнейшем, с изобретением орудий труда и освоением гончарного ремесла, стали появляться металлические и кирпичные заборы. Металлокирпичи в наши дни остаются одними из лучших строительных материалов, как самостоятельные материалы, так и в сочетании друг с другом. Появились заборы кованые, сварных панелей, с использованием пришло интеллектуальное струнное ограждение Skyway. Это уже не просто забор. Искусственное ограждение границ экотехнопарка, работы над которым ведутся в закрытом акционерном обществе струнные технологии под руководством генерального конструктора Анатолия Эдуардовича Яницкого, предназначено для обеспечения безопасности всего транспортного комплекса Skyway. Оно станет непреодолимым механическим препятствием для непрошенных гостей, как людей, так и животных, крупных и мелких, например, зайцев, которые за одну зиму способны уничтожить все сады и зеленые насаждения. И будет это потому, что Skyway – новая веха в развитии технологий. Интеллектуальное ограждение включает струнное заграждение, включающее в себя анкерные опоры, устанавливаемые с интервалом 300 метров, и промежуточные опоры, устанавливаемые с интервалом 15 метров. Между опорами создается защитная плоскость, включающая в себя 21 нить из проволоки диаметром 6 мм. Нити, изолированные от опоры, связаны между собой декоративными планками. Для выполнения охранных функций над ограждением устанавливается рельсовый путь из высокопрочной проволоки для движения подвесного охранного модуля, представляющего собой физическую модель реального транспортного средства, производимого ЗАО «Струнные технологии», оснащенную автономным электрическим приводом, источником питания и специальным устройством для крепления оборудования различного назначения, видеонаблюдения, светового и звукового предупреждения. Помимо этого, достоин упоминания и комплекс охранного оборудования, включающий в себя радиолокационную станцию, подвесную гиростабилизированную оптико-электронную систему, выполняющую функцию видеонаблюдения и тепловизионной локации для подробной визуализации целей, стробоскопическую систему со встроенной сиреной и беспроводную систему речевого оповещения. Струнное ограждение представляет собой ряд опор, в данном случае две опоры, между которыми под большим усилием натянута проволока определенного диаметра. Вот. Но не просто натянута, значит, эта проволока устанавливается, значит, еще на
промежуточные опоры. Вот. Значит, далее нити проволоки соединяются определенным образом между собой. И в результате, значит, таких мероприятий мы получаем высокотехнологичную мощную конструкцию, способную выдержать, значит, большое давление в несколько тонн. То есть можете быть уверены, что здесь, в принципе, и танк не пройдет. Вот. Ну, при определенных, конечно, условиях. Вот. Но автомобиль, это точно, трактор и так далее, они не смогут преодолеть данное, значит, препятствие, даже несмотря на вот всю свою мощь. Поэтому вот такая вот конструкция. Дополнительную защиту объекта от проникновения обеспечивает также само струнное заграждение, нити которого используются для обеспечения работы системы емкостного контроля, функционирование которой основано на измерении изменения электрической емкости между конструкцией заграждения и землей. Прикосновение или даже приближение к ограждению вызывает изменение емкости и приводит к срабатыванию системы. Еще одним препятствием для нарушителя будет являться струнное ограждение, сконфигурированное в виде электрошокового поражающего средства. Для этого используется специальная электрошоковая система, подключаемая к определенному числу струн заграждения. Не факт, что электрошок будет использоваться в экотехнопарке, но такая возможность предусмотрена. Управление работой составных частей комплекса автоматическое и производится с помощью специального сервера охраны. Именно поэтому ограждение SkyWay и называется интеллектуальным. Передача данных внутри комплекса может осуществляться по локальной вычислительной сети Ethernet, в том числе по оптоволоконным и беспроводным каналам, что обеспечивает гибкость в построении системы охраны объектов любой протяженности и конфигурации. Давайте посмотрим, что бывает с достаточно современными системами охраны при возникновении нештатной ситуации. Where does he think he's going? When you gotta go, you gotta go. С интеллектуальным струнным ограждением SkyWay подобное развитие событий будет невозможным. Оно будет вандалоустойчивым и сможет противостоять механическому воздействию не только человека или техники, например, грузовика, но и самого свирепого динозавра. Произойдет это потому, что 6-миллиметровая струна имеет предельное напряжение на разрыв порядка 3, а то и 5 тонн. А их там будет 21, следовательно, существо, которому будет под силу проникнуть на территорию экотехнопарка или любого другого объекта SkyWay, должно весить порядка 100 тонн. Для справки, вес слона порядка 6-7 тонн, а единственным существом с подобной массой является синий кит-полосатик, но они по земле не ходят.
Когда же сила сопротивления струнного ограждения превысит таковую воздействующую на него давление, оно распрямится, как тетива, и любой объект, пытающийся проникнуть на территорию Skyway, будет им отброшен, подобно стреле из лука. Подписывайтесь на наш канал YouTube. Следите за No, čiže myslím hlavně pro těch nových spolupracujících, alebo těch nováčikov, kteří jsou dnes tu prvýkrát. Bylo to trošku poučné video. Len velmi krátko komentujem, že naozaj tato technologie zabezpečovacia bude samozřejmě v praxi ihneď vyskúšaná, lebo celý ekotechnopark bude touto, týmito strunami, týmto strunovými plotmi ohradená. A ako ste mali možnosť tam vidieť, že tá jedna struna, tá špeciálna struna zadrží objekt o hmotnosti 3 až 5 tón. A bude ich tam natiahnutých 21, čiže 100-tonový objekt sa zadrží na asi väčší objekt, okrem bielej veľryby, ktorá má okolo 100 tón, na Zemi sa nepohybuje. No a to je tá aktívna ochrana. Samozrejme, to bude v spojení s tou šokovou terapiou, ako tam bolo prezentované, že pre ľudí proste to spôsobí taký nejaký šok, pokiaľ by sa chceli dostať na to chránené územie. A tieto ploty budú na veľmi významných miestach okolo od 300 metrov od týchto dráh vybudované, čiže ten systém zabezpečovací naozaj zachytí, budú tam infračervené kamery, zachytí každého, kto by sa chcel priblížiť, a nemôže sa stať, že niekto, ja neviem, podminuje tie stožiare a tak ďalej. No a nehovorím už o tom, že je tam celá stacionárna taká nejaká stanica, ktorá bude vyhodnocovať proste prevádzku tohto systému, a právom sa dá nazvať táto ochranná technológia ako intelektuálna ochrana. No a naposledy tam tá ukážka s tým lukom a šípom, to znamená, že táto technológia bude mať schopnosť, pokiaľ sa tam niekto priblíži k tomu plotu, odvrhnúť toho človeka, a práve takým spôsobom, keď sa vystrelí šíp z luku, to tým bolo tam samozrejme znázornené. No, tak toľko to výkladu k tomu videu. Samozrejme, v tej blízkej budúcnosti nás čakajú nielen proste tie unibajky, ale napríklad skupina Skyway vyriešila aj nakladanie, vykladanie lodí proste týmto systémom, pilierovými systémami. Oni budú môcť ísť do mora 5 až 10 kilometrov a tú loď naložiť alebo vyložiť v tej kotviacej hĺbke, čiže tá loď nebude musieť priplávať celkom v brehu do prístavu. Čiže zasa ušetria zdroje na budovanie prístavov, na ničenie tej ekoflóry na tom morskom pobreží. Čiže naozaj tie prínosy do budúcna sú veľmi, veľmi rôznorodé a veľmi vysoké. Čiže tá hodnota spoločnosti Skyway a príležitosť, je to naozaj, vysvetľujte to, je to zabezpečené výhodné investovanie a zachovanie kapitálu, hlavne počas týchto krízových rokov. Lebo keď si niekto z nás myslí, že krízu sme prekonali, vôbec sme ju neprekonali, a podľa veľmi zainteresovaných ľudí nás ešte čakajú veľmi, veľmi veľké turbulencie, a nebude nejak veľa možností uchovať hodnotu našich peňazí, nášho majetku. A práve jedna z tých vecí, kde si to môžeme urobiť, je vlastnenie podielov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway za veľmi výhodný kurz. O tých kurzoch hovoríme na iných prezentáciách.
Ale jednu dôležitú vec si musíme ujasniť, že naozaj je tu možnosť získania doživotných dividendov z prevádzky a predaja technológií. Čiže... A čo to tam označte? Zastaviť zálohovanie. Tak. Lebo naozaj je to možnosť, tá fáza financovania nekončí proste tým, že sa ten ekotechnopark dokončí, lebo teraz tie naše príspevky samozrejme prispievajú k tomu, aby ten ekopark bol včas dokončený, ale budeme mať možnosť nadalej investovať priamo do výstavby. A to je to, že budeme môcť robiť naozaj dlhoročný biznis, budovať náš obchod a spojiť proste, tak by som povedal, naše životy alebo našu tú profesionálnu činnosť so spoločnosťami, so spoločnosťou Skyway. Čiže to si treba uvedomiť, že teraz v tejto súčasnosti, v tejto prítomnosti máme možnosť zaistiť svoju budúcnosť. Ako som už hovoril, nielen svoju budúcnosť, ale budúcnosť našich detí aj našich vnúkov. Verte tomu, že o tento systém prejavujú záujem naozaj rôzne spoločnosti a na jednej strane tie spoločnosti sú niekedy aj opatrné, lebo proste naozaj čakajú na to, ako dopadne ten certifikačný proces a verte mi, že ten certifikačný proces dopadne úspešne a potom bude veľký boom. Le položme si otázku, budeme mať možnosť sa potom ako zúčastniť ďalej? Nie je lepšie teraz, keď sú takéto možnosti investovať trošku nášho času, samozrejme trošku financií a zabezpečiť si tú budúcnosť. Že? Ja si myslím, že práve teraz je ten čas, keď treba povedať rozhodne áno a podporiť spoločnosť Skyway. Tá Národná ekonomická archa, ja o tom nechcem veľa hovoriť, ale jednoznačne nám ukazuje budúcnosť, jednoznačne nám ukazuje tú prítomnosť, kde sme sa dostali, kde naozaj tým spôsobom využívania energií, využívania nerastných surovín, hlavne tej ropy, proste vidíme sami, kde to vedie. Vidíme sami, že tých pracovných príležitostí nie je veľa. A práve jedna z hlavných prínosov tohto systému je, že bude ponúkať naozaj možnosti zamestnať sa. Bude ponúkať štátom si zvýšiť príjmy. Vidíme, aká je momentálna inflácia. Vidíme, ako tá planéta sa ničí, že sa stále viacej nerastných surovín ťaží a hlavne to smerujeme k tej rope. Momentálne z ropy sa vyrába všetko. Aj tento gombík na mojej košeli tu, alebo tu, je z ropy. Tieto okuliáre sú z ropy. Všetko je z ropy. Ale to má samozrejme za následok drancovanie našej zeme. A efektívnejší, istejší, spoľahlivejším spôsobom je pokračovať podporovaní spoločnosti Skyway a budovať práve takéto ekologické mestečka, ktoré tam máte vidieť. Budovať nový systém v doprave, budovať nové budovy, medzi ktorými bude tento systém dopravný možný vybudovať, aby proste tá naša planéta mohla dýchať. Nie je to naozaj len nejaká fráza, že podporuj Skyway a zachráň našu planétu. Má ten slogan v sebe aj niečo hlboké. Takže nechcem hovoriť o názoroch nejakých vedúcich expertov v Ruskej federácii, ale predsa jedného spomeniem pána Roda Hooka. On je Austrálčan, bývalý minister dopravy Austrálie. Momentálne má v Austrálii najväčšiu stavebnú firmu, ktorá sa zaslúžila, alebo on sa zaslúžil o vybudovanie nespočetných množstiev ciest, viaduktov rôznych
naozaj stavie, ktoré priniesli, zlepšili život Austrálčanov. A tento pán Rod Hook, ako vieme, v lani v decembri podpísal predobjednávku, podpísal okrem toho memorandum so spoločnosťou Skyway, bol osobne navštíviť Ecotech Technopark a okamžite po ukončení certifikačného procesu jeho spoločnosť začne budovať tento systém v Austrálii, kde sa momentálne tá hodnota podpísaná v predobjednávke je okolo 80 miliárd eur. Čiže presvedčil vládu, presadil vo vláde, aby vláda schválila proste tento projekt, že sa bude budovať v celej Austrálii. Samozrejme, že v tejto prvej fáze, ako sa momentálne nachádza spoločnosť Skyway, sa nachádzali všetky úspešné spoločnosti. A všetky tieto spoločnosti, keď spomeniem Apple, Google, ja neviem, Facebook, Alibaba, Tesla Motors, Microsoft, tieto všetky veľké giganty mali jedno spoločné, že nám doniesli niečo nové. Nie nejakú vylepšenú technológiu niečoho, čo už existovalo. Že Facebook, Zuckerberg, myslíte si, že on nepotreboval na začiatok investície, kým ten Facebook sa vyvinul? On musel platiť stovky inžinierov, IT technikov a tak ďalej. Ľudia, ktorí sa motajú okolo videí, okolo týchto systémov. Len bola jedna zvláštnosť. Nebolo to formou crowd investmentu. Že nezískal tak peniaze, oslovil finančné skupiny, oslovil proste ľudí, ktorí mali peniaze, ktorí mohli investovať a pripraviť ten celý systém. Samozrejme, že keď už spoločnosť Facebook odišla na burzu, tak akcie pripadli tým, ktorí si to kúpili na začiatku, keď akcie Facebooku tiež mali nejakú centovú hodnotu. Takže ako treba to chápať z trošku zo takéhoto širšieho pohľadu. A práve spoločnosť Skyway tiež prináša nie vynovenie nejakej cestnej dopravy, ale prináša celkom nový model v doprave, celkom nový systém v doprave. A preto má všetky predpoklady sa stať veľmi úspešnou spoločnosťou. Dokonca úspešnejšou ako tieto spoločnosti. Takže takto to aj vysvetľujte. Samozrejme, tí ľudia, ktorí prejavia záujem o tento projekt, dostávajú ten minimálny počiatočný vklad 100 akcií ako darček. Ja som videl webinár, kde vysvetľoval jeden z prednášajúcich, ako sa zhodnotí týchto 100 akcií za 10 rokov. Predpokladané zhodnotenie. No boli tam veľmi zaujímavé cifry, niekoľko 100 tisíc dolárových hodnotách. Niekoľko 100 tisícových dolárových hodnotách. Takže naozaj aj tí ľudia, ktorí si tam proste nezainvestujú viacej, aj z tých darovaných akcií budú mať celkom slušný prínos. No a čo sa týka pána Junického, podívajte sa. Ja som hovoril, že pán Junický je 51% akcionárom, respektíve vlastní 51% podielov. Nie preto, aby neskutočne zbohatol. Ale pretože on už 10 rokov pracuje na stavbe geostacionárneho dopravného systému Spaceway, čo bude 7. technologická etapa. A tá bude mať v sebe zahrnuté vyriešenie škodlivej výroby, aby sa to presunulo za hranicu našej atmosféry. Odpady, škodlivé výroby, chemické výroby a tak ďalej. Preto on potrebuje mať na toto prichystané zdroje. Lebo keď toto isto vysvetľuje momentálne tým odborníkom, tým špecialistom, tak tí ho povedia to isté ako pred 30 rokmi prezident Medvedev alebo tí špecialisti, experti, to science fiction. Čiže naozaj ten vývoj ide v tomto smere mílovými krokmi dopredu. A verte mi, nie je veľa ľudí na planéte, ktorí sa zaoberajú týmto problémom. Ako odbremeniť našu planétu od škodlivých výrob? Ako odbremeniť našu planétu
od odpadu. Ako ju zbaviť odpadu a tak ďalej. A toto je riešenie. Myslíte si, že sa mu to podarí? Ja si myslím, že áno. Čiže preto máme my dôvody momentálne. Tých dôvodov je veľa, prečo ísť, hovoriť o tomto projekte. Prečo momentálne tento čas osloviť čo najviac ľudí, lebo naozaj takáto šanca už v tomto storočí, ja neviem. My, ktorí sme okolo 50 rokov, takúto momentálne, takúto šancu asi nebudeme mať. A toto nehovorím len ja, ale pokiaľ sa informujete o tomto projekte, prosím vás, choďte na YouTube, pozerajte iné webináre, či už v ruštine, či v angličtine. Všade vám tí ľudia, ktorí tam prednášajú, a sú to veľmi dôležití ľudia spoločnosti Skyway, potvrdia jednu vec a utvrdia vás tam, že je tento systém naozaj unikátny. Čiže ešte raz, to bol asi posledný slide z tejto prezentácie. Ja by som vám ešte chcel pripomenúť tú účasť možnú na akcii v Minsku, ktorá sa bude konať 23. 24. apríla v Bielorusku. Čiže dnes samozrejme by som veľmi rád bol, keby každý mi poslal, respektíve tí vedúci skupín, ktorí dostali inštrukcie, odfotené pasy. Posledný deň možnej registrácii bude 4.4., čiže koncom budúceho týždňa, ale nakoľko my potrebujeme poslať tento menný zoznam a pasy do Ruska, aby na základe tých údajov, ktoré sú tam uvedené, poslali hromadnú pozvánku. Potrebujeme vybaviť tú spoločné vízum, ktoré budem vybavovať ja v Bratislave. Potrvá to nejakých 5-6 dní. Bude to stáť, myslím, nejakých 10 eur na osobu. Najneskorší príjem platby za účasť na tú akciu tých $15, ktoré si môžete uhradiť na vašich stránkach 11. apríla. A pokiaľ sa chcete zúčastniť tej akcie Ekotechnoparku výsadby stromov, tak 11.4. tiež je posledný termín, keď sa môžete do tejto akcie zapojiť zakúpením niektorých z tých balíčkov, ktoré znázorňujú tú zelenú vetvičku. Čiže zaregistrovať sa zaplatený len časť balíčka, čiže treba tá prvá splátka, nemusí byť samozrejme zaplatený celý balíček, to už mám zistené. No a v prípade tých ľudí, ktorí si pozvú rodinných príslušníkov, ja neviem, manželku, manžela, priateľov a tak ďalej, a nie sú registrovaní v spoločnosti Skyway Capital, tak platia za nich tých $15. Program na túto dvojdňovú akciu som posielal vedúcim skupín, určite vám to odposlali, čiže tam veľmi zaujímavý program, bude tam aj večerná akcia, taká spoločenská. Na dôležitá informácia, všetci tí, ktorí sa tejto akcie zúčastnia, budú mať hradené náklady, to znamená cestovné, lietadlom, vlakom, autom, to už ako pôjde, aj ubytovacie náklady, takže si oskenujú tieto svoje dokumenty alebo tieto doklady, ktoré napríklad letenku alebo doklad z ubytovania, že zaplatili za hotel, oskenujú, pošlu do spoločnosti a každému bude vyplatená tá suma na jeho akciové konto a potom samozrejme z toho akciového konta si budeme môcť kúpiť akcie. Čiže takýmto spôsobom tiež spoločnosť Skyway Capital podporila, aby tá účasť tam bola samozrejme najväčšia. Toto by bolo všetko z mojej strany, trošku to trvalo dneska dlhšie. Pokiaľ máte otázky, tak mi to môžete napísať do chatu, ja chvíľku počkám. Mám dve otázky. Bude dostupný záznam z tohto webinára? Áno, bude. Nahrávam ten webinár.
dám požiadavku na support, aby mi poslali link a v tom prípade, ako budem mať, tak vám ho prepošlem. Ktorá spoločnosť vykonáva auditu spoločnosti Skyway? Zistím, odpoviem. Čiže spoločnosť audit. Kto vykonáva? Zistím, dám mailom, respektíve na Skype dám odpoveď. Pán Trenčák, dobre. Ďalšie otázky. Zistiť. Nie sú otázky. Ja viem, že každý sa možno ponáhla ešte k sviatočnému stolu, pokiaľ ste nevečerali. Ja som ešte dneska nevečeral. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja sa s vami rozlúčim. Prajem vám príjemné strávenie týchto veľkonočných sviatkov, hlavne zajtra oblievačku, šibačku. Chlapi, nepreháňajte to nejak s alkoholom, radšej vyšibajte dievčatá. Na útorok sa vidíme opäť na webinári. Dúfam, že tam budeme v hojnom počte a bude tam veľa nových ľudí. Ja sa budem snažiť pripraviť nejaké nové videá pre vás, takže ešte raz sa teším na útorok. Nezabudnite na túto akciu. Ešte máte samozrejme možnosť sa prihlásiť do Minska. Ďakujem za účasť a prajem vám